Z bývalej hasičskej zbrojnice sa stal projekt Blahej pamäti a je venovaný hasičom, ktorí pôsobili v obci Lubina. A tým, že táto požiarná zbrojnica nebola už roky využívaná, tak sme si skresla myšlienka, alebo teda ideá na to, aby sa urobilo Múzeum lubinských hasičov celkovo. To je ako poďakovanie alebo poklona k tomu dobrovoľnému hasičstvu, ktoré tuto veľmi veľa znamená v Lubine. Keď si to zoberieme od samého začiatku, tak dobrovoľné hasičské zbory tu v obci Lubine boli dva. Prvý bol založený tu v obci v roku 1908 a druhý bol založený v roku 1909 v Myškej dedinke. No a v podstate prostredníctvom tých generácií sme my pokračovatelia tých našich starých otcov a otcov v tejto hasičskej činnosti. Sú tu vystavené staré technické prostriedky, ktoré používali lubinskí hasiči pri hasení požiarov a tých rôznych technických zásahoch. Takou najvzácnejšou výstavnou expozíciou, ktorú tu máme, je za mnou táto požiarná striekačka DS-16, ktorú vyhrali myškárski hasiči v roku 1956 na krajskej súťaži v Pezinku. Projekt bol financovaný z programu Interreg Slovenská republika, Česká republika. Máme to v spolupráci s obcou Nová Lhota Vápenky. Na druhej strane v obci Nová Lhota je spravená taktiež nejaká tá výstava a nejaký ten objekt. V súčasnosti je v dobrovoľnom hasičskom zbore Myškech dedinka 46 hasičov a z toho je 5 žien. No a z týchto 46 členov máme 15 členov zásahovej jednotky, ktorí sa aj fyzicky podieľajú pri likvidácii požiarov a tých rôznych technických udalostí. V hasičskej zbrojnici v Myškej dedinke sú 3 hasičské automobily, samozrejme každý hasič má plné vybavenie osobnými ochrannými pracovnými prostriedkami a rôznym tým materiálno-technickým vybavením. Múzeum dobrovoľných hasičov nie je otvorené na dennej báze, no dá sa vidieť po dohode s úradom pána starostu. Radovan Masár, Televízia Pohoda.